Ahojte, vítam vás na mojom kanáli eFanatik. Je to už nejaká doba, čo Duoc predstavil nejaký nový model. A toto je E29. Je to taký trailový e-bike vo veľmi rozumnej cene, ktorý vám ponúkne veľmi zaujímavú váhu, 26,5 kg. Potom tu máme Bafangový 250W motor, takže reálne to môže byť aj viac menej legálne zariadenie. DNM zadný tlmič, vidlica od Zoomu a to všetko v nejakej cene 1299 eur. Myslím si, že toto by mohla byť zaujímavá voľba pre tých, čo sa veľmi nadrieť nechcú, chcú mať dobré pruženie a ísť tým po asfalte, po teréne, barzde. Ak vás tento bike zaujal, tak si pozrite túto recenziu. Začíname. E29 mi prišla z európskeho skladu e-shopu Duoc. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok, aktuálne s mojím kupónom za 1299 eur. E29 a jazdné vlastnosti. V prvom rade je to e-bike, ktorý má torzný snímač a nie je passenzor, takže bude sa to hodiť viac pre osoby, ktorí chcú trošičku viacej makať, pretože passenzor vám ide iba do rýchlosti asistenčného režimu, kdežto pri torznom snímači potrebujete vyvinúť viacej energie. To znamená, že ako silno zatlačíte do pedálu, takú aj odozvu dostanete od riadiacej jednotky a toľko výkonu aj dostanete. Čiže bude sa to hodiť skôr pre aktívnejších ľudí, ktorí ale chcú predĺžiť svoj dojazd oproti analogovému bicyklu. E29 má pomerne zaujímavé pruženie. V prvom rade tu máme vidlicu od Zoomu s názvom Vaxa 30, 12 alebo 14 stopové nastavenie kompresie, vďaka ktorej vieme mať bicykel na asfalte úplne tuhý a keď potrebujeme ísť v teréne, tak bude nám to pekne mäkké. To pruženie funguje celkom dobre. Nie je to až také hlučné, ako by sa mohlo zdať. No a vzadu tu mám pomerne veľký, asi 190 mm DNM vzduchový tlmič. Ten trošku búcha, keď idem po veľkých nerovnostiach alebo po nejakých tých veľkých dierach v teréne, ale v princípe plní svoju robotu dobre. Ja by som tu ale dal kvalitnejší tlmič a aj DNM má kvalitnejší tlmič, ako je tento, ktorý je tu osadený. V každom prípade jazdí sa mi na tom dosť dobre. Maxxis Recon pneumatiky sa hodia veľmi dobre aj na asfalt. Sú to v podstate v prvom rade trailové pneumatiky. No a v tom teréne mám pocit, že ma držia tak, ako potrebujem držať. Či už stopu v zákrute, alebo celkovo, keď sa vyhýbam nerovnostiam a tak podobne. Čo sa týka svietenia, E29 má predné svetlo celkom solidné, na také mestské pomery by som až povedal, ale veľmi mi tu chýba zadné svetlo. No a čo sa týka displeja, ten je úplne iný, než ste v Duoce, alebo som v Duoce zvyknutý. Je farebný, ale výborne čitateľný tiež, ale chýbajú mu tu volty a nechápem, prečo to dali preč. A ak si budete chcieť niečo nastavovať v tom displeji, tak to sa trošku aj zapotíte. Brzdenie, máme tu Shimano MT200, hydraulické brzdy, ktorými sekundujú aj Shimano 180 mm brzdové kotúče. Bike ide maximálne 40 km za hodinu a tie brzdy tomu úplne aj stačia. Stačí si ich proste pekne namodulovať, ako potrebujete. Nie sú to samozrejme najlepšie brzdy od Shimana, ale podľa mňa je to fajn. Čo mi tu trošičku vadí je to, že máme tu docela dosť úzke riadidlá, majú iba 69 cm a ja by som tu prijal určite nejaké tie 80-ky s takým nejakým zdvihom, aby som to mal trošičku vyššie. To by sa mi viacej hodilo a to by sa mi určite aj viac páčilo. V prípade jazdných vlastností tu máme ešte v podstate dvojprevodník vpredu a ten dvojprevodník sa vám bude hodiť, keď pôjdete do kopcov, pretože týchto 50 Nm, ktoré má E29, nie je až tak veľa výkonu na to, aby ste mohli bezstarostne jazdiť po kopcoch. Čiže je tomu prispôsobené teda aj to ozúbené koliesko vzadu, kde máme rozsah 14 až 28 pastorkov. Ja by som to upgradeol, to viac kolečko na 11 až 34 pastorkov, vďaka ktorým by ste získali lepšiu kadenciu v nízkych rýchlostiach, povedzme do kopca, ale aj vo vysokých rýchlostiach, ak by ste išli po rovine. Výhodou torzného snímača je to, že aj keď mám teraz nastavený, povedzme, ten najsilnejší dopomáhajúci režim, tú pečku, ktorá tam má napísané, že to je boost, tak keď len takto plážovito do toho sa zapieram nohami do kľuk, tak idem v podstate pomaly, idem nejakých 20 úplne bezstarostne a vôbec sa nejako netrápim. Ak do toho ale pridám, tak cítim aj väčšiu podporu motora a presne kvôli tomu mám ja osobne radšej torzné snímače ako passenzor, pretože pri passenzore nemôžete ísť
na tom danom asistenčnom stupni pomaly, bez toho, aby ste nepotrebovali klikať hore-dole na režimoch, keď sa chcete dostať do vyššej rýchlosti. Tuto fakt stačí len jemne pedálovať a idete pomaly a keď pridáte do tých pedálov, tak idete rýchlejšie. A samotné to brzdenie, myslím si, že celkom stačí na takýto bike. Dojazd je niečo, čo mňa osobne celkom príjemne prekvapilo. A prečo? Urobil som 50 km a ostalo mi takmer 50% baterky a moja priemerná rýchlosť bola 30 a viac km za hodinu. 90% jazdy som išiel s dopomáhaním, čiže som aktívne pedáloval a presne je to tá výhoda torzného snímača, že vy prakticky máte celý čas ten bicykel pod kontrolou, ale musíte tomu dať viac energie, ako keby ste jazdili na bicykli s pás senzorom. Pretože pás senzor, tak ako to spomínam veľmi často, on vám reaguje na rýchlosť, ktorú máte zvolenú v tom asistenčnom režime. Torzný snímač funguje trošku inak. Tam záleží na tom, ako silno budete šliapať do pedálov, toľko energie aj dostanete. Keď budete na tom 4. z 5 jazdných režimov tlačiť poriadne do pedálov, tak vypedalujete tam úplne v pohode 35 km za hodinu, ak vám nefúka vietor. A presne takým štýlom som urobil aj ja ten dojazd. A čo keby si ty Dilino išiel aj do kopcov, že? Áno. Beriem to. Ak by som išiel do kopcov, nadrel by som sa a aktuálne som nemal tú možnosť ísť do kopcov a urobil by som pri rýchlosti 25 km za hodinu, možno 70, možno 80 km. Tu mi ešte po 50 km ostala takmer polovička baterky, nejakých 47,5 V. Vybíjame sa pri 48V systéme niekde pri 39-40 V, takže ešte celkom dosť energie som mal. Poďme si teraz povedať, čo sa mi páči a nepáči na E29. V prvom rade ten dizajn sa mne osobne veľmi pozdáva. Máme tu dve farebné vyhotovenia, toto je červeno-čierna, je ešte strieborno-čierna. Ďalej môžeme sa pozrieť aj na to, že konečne tie čínske e-bajky majú zavesenie tých tlmičov tak, ako by mali mať. Najmä usadenie tohto tlmiča je presne asi na ten štýl, ktorý ja vidím pri tých drahých e-bajkov alebo trailových bajkov, ktoré stretávam často napríklad na Bielom kríži. Predná vidlica je od Zoomu, stojí samostatne nejakých 160 alebo 170 eur, takže aj výrobca urobil opäť krok navyše k zlepšeniu a k lepšej kvalite produktu. Ďalej je tu tlmič, ktorý je od DNM a je vzduchový, pravdepodobne jeden z tých lacnejších, ktorý má tento výrobca v ponuke. Čoho dôsledkom je aj to, že mám pocit, že niekedy pri určitých situáciách tak trošičku odskakuje. Vyriešiť by sa to dalo kúpou kvalitnejšieho, možno že DNM tlmiča alebo RockShox Fox a vtedy by tie jazdné vlastnosti boli ešte o niečo lepšie, ešte príjemnejšie. Ale myslím si, že na začiatok a na cenovku bicykla niekde na úrovni 1200-1300 eur, na začiatok to bohate stačí. Som rád, že pri uložení tohto tlmiča tu máme aj ložisko, ktorá plynulejšie zaisťuje chod tlmiča a zvyšuje jeho funkčnosť. Ďalej, pneumatiky Maxxis Recon sú poriadne hrubé, majú 2,6 palca na šírku a veľmi dobre sa s nimi jazdí, či na asfalte alebo v teréne. Myslím si, že toto sú jedny z najpredávanejších pneumatík pre všetkých trailistov. Ak by som sa ale mýlil, dajte mi do komentára, ktoré pneumatiky do trailu používate vy a prečo. Ďalej, celkom dobre fungujú brzdy. Sú to Shimano MT200 v kombinácii so 180 mm Shimano brzdovými kotúčmi. Tu máme celkom dobrú ovládateľnosť v podstate za každých podmienok. Áno, nie sú to najlepšie brzdy samozrejme od Shimana, ale myslím si, že na toto použitie pre povedzme takých trailových začiatočníkov to bude bohato stačiť. Keď som spomínal tlmič, tak vidlica je od Zoomu. Nikde sa to tam nepíše, ale vygooglil som si to, že je to Zoom Vaxa 30S alebo takto nejako, má zdvih 100 mm a máme tu asi nejakých 12 až 14 kliknutí nastavenia kompresie. Tú vidlicu si viem úplne zamknúť a bude perfektná na asfalt, alebo potom si ju viem prispôsobiť, keď idem hybridným terénom, až si ju nastavím úplne do mäka, kde mi bude takto pekne sa vraciať naspäť vždy, keď to potrebujem. Je možno, že trošičku hlučnejšia. Áno, nie je to vzduchová vidlica od RockShoxu alebo od Foxu, ale tak ako som už spomenul, pre entry levelistov to bude podľa mňa bohate stačiť na začiatok. A v princípe, ak sa vám niečo nebude páčiť, môžete tam hodiť aj 1000-eurový RockShox. O kvalitu v rámci tej motorovej časti sa vám postará Bafang. Samotné označenie motora má 250 W, čiže je to, dá sa povedať, legálny motor. Celkový výkon vďaka 16A ovládaču je nejakých necelých 900 alebo 870 W.
Nie je to veľa pre 105-kilového jazdca ako som ja. Ak by som tento bike chcel používať po kopcoch a po nespevnenom kopcovitom teréne, dosť by som sa nadrel. Asi aj preto tu máme dvojprevodník, kde ten menší má 31 zubov a ten väčší má 46 zubov. Je to také trošičku možno pre mňa osobne aspoň atypické, ale ten menší prevodník vám pomôže práve v tých kopcoch. Ja osobne by som tam asi vymenil zadné viackolečko s rozsahom 11 až 34 zubov pre lepšiu kadenciu, či už na rovine alebo v kopcoch. Displej, ten je výborne čitateľný. Na začiatku som sa celkom obával toho, že ako to bude svietiť, pretože displej je farebný a minuloročné Duoci mali fantastické displeje, ktorým žiadne iné zariadenie, ktoré som testoval, nekonkurovalo. Ale tento displej svieti dosť dobre, akurát, že neukazuje volty, ale o tom si povieme v negatívach. A ďalej, jeho úvodné nastavenie je docela dosť krkolomné a trošku strávite niekoľko minút nad tým, ako máte odblokovať bicykel, ako vypnúť odblokovanie na PIN a ako si nastaviť pás senzor, respektíve ten torzný snímač. Pre mňa osobne je výhodou, že bicykel má osadený torzný snímač, tzv. torque senzor, namiesto pás senzora. Vtedy viem, že bicykel mám o mnoho viac pod kontrolou, bez ohľadu na to, na akom asistenčnom režime aktuálne jazdím. Duoc vždy k svojim e-bajkom pridáva aj množstvo užitočného príslušenstva. Niečo sa možno hodí viac a niečo menej, ale výber možností, či tam chce mať plyn alebo nie, je super. A navyše k tomu už výrobca pripája aj half twist plyn, čo je paráda. A mňa osobne najviac teší táto užitočná sada náradia. Na prvý pohľad, keď sa na tú E29 pozeráte, tak možno, že ani nemáte pocit, že je to e-bike. Ak sa nejako lepšie nepozrite dozadu na ten hubový motor a toto trošičku zhrubnuté telo. Asi aj kvôli tomu je tá baterka niekde na úrovni 13,5 Ah a nie je väčšia, lebo tým pádom by to bolo tučnejšie. Takto to vyzerá ako nenápadný trailový bicykel a navyše aj napriek tomu, že tu máme relatívne malú baterku, dokážete z ňou urobiť celkom solidný dojazd. Mne sa podarilo urobiť tých 50 km a ostalo mi takmer 50% baterky. Áno, nešiel som kopce, išiel som viac menej po rovine, ale išiel som vyše 30 km za hodinu. Takže ak by som šiel kopce a išiel by som do 25 km za hodinu, verím tomu, že by som urobil 70, možno 80 km aj so svojou váhou. Poďme si teraz povedať niečo, čo sa mi tu nepáči. Mne osobne asi najviac z toho bezpečnostného hľadiska tu chýba zadné svetlo a zadné brzdové svetlo. Áno, viem, nemáme tu zadný nosič, s ním by to nevyzeralo až tak trailovo samozrejme, ale mohol výrobca nájsť nejakú cestu na to, aby osadil nejakým spôsobom zadné svetlo. Či už by to umiestnil niekde dozadu na osku zadného kolesa alebo tak podobne, určite by sa dalo niečo vymyslieť. Niekoľko kilometrov mi trvalo, pokiaľ som si zvykol na to, ako tento torzný snímač funguje. Pretože keď máte torzný snímač, ten by vám mal začať zaberať už hneď potom, ako zašľapnete do pedála. Ale v tomto prípade to až tak nefunguje a na začiatku sa tento torzný snímač vpráva, ako keby mal pás senzor. To znamená, že trvá mi asi pol alebo 3/4 otáčky, pokiaľ to začne zaberať a potom až sa správa tak, ako torzný snímač, čiže akou silou zašľapnem do pedálov, takú energiu mi aj vráti. Musel som si na to zvyknúť. Ono to je dobré, aj nie je to dobré. Pretože keď očakávate, že vám ten motor začne od začiatku pomáhať, tak budete sklamaní. Na druhú stranu, veľa e-bajkov s torzným snímačom som už testoval a tie zaberali až príliš jednoducho a príliš rýchlo. To znamená, že keď som stál napríklad na nejakej križovatke a stačilo, že som len takto sa trošičku zaprel, tak už ma to ťahalo dopredu a to nebolo veľmi príjemné a tiež som si na to musel zvyknúť. Toto je taký možno, že hybrid, ale mne osobne sa to nepáči. Skôr by som privítal, aby ten torzný snímač reagoval od začiatku a radšej budem držať brzdu a viem, že sa mi ten e-bike nepohne. Toto je hádam prvý e-bike, ktorý testujem, ktorý nemá e-stop na brzde. To znamená, že nemá tamto elektronické čidlo, ktoré vypína motor, ak začnem brzdiť. Je to vec, ktorú majú všetky e-bajky a všetky kolobežky, ktoré som doteraz testoval. Neviem, či to je tým, že výrobca tu chcel nejakým spôsobom použiť tie Shimano brzdy a tie nemajú e-stop funkciu, ale myslím si, že by to určite prispelo k bezpečnosti pri jazde. Je mi ľúto, že tento displej aj napriek tomu, že je perfektne viditeľný a zobrazuje tam skoro všetky veci, tak tam tú najdôležitejšiu vec nezobrazuje a tým sú volty. Ja už som si nejako zvykol na to, že najlepšie si odčítavam tú batériu pomocou voltov, kde pri 48V systéme máme maximum 100% niekde na tých 54,4 až 54,6V a vypína sa to niekde pri 40V. Ja veľmi tým batériovým indikátorom, okrem značky Segway,
neverím nikde, pretože vždy je to proste hop alebo trop. To znamená, že potrebujete si robiť 1 až 2 range testy nedaleko domu, aby ste vedeli, koľko zhruba ten bike znesie. Na trailový bicykel je tu celkom atypická šírka riadidel. Neviem, prečo sa výrobca rozhodol umiestniť sem 66, respektíve 68 cm riadidla. Podľa mňa sú extrémne úzke a odporúčam každému si ich proste jednak dvihnúť hore a dať si tam určite širšie riadidla, vďaka ktorým budete mať lepšiu kontrolu a aj to pohodlie bude určite lepšie. Našťastie máte tu dostatočne dlhú kabeláž na to, aby ste tam mohli dať širšie riadidla a prípadne kto potrebuje, tak si to dať aj vyššie. Bicykel ako taký prúži dobre. Trošku mi však vadí to, ako búcha, respektíve tak odskakuje ten vzduchový tlmič. Nemyslím si, že veľmi pomôže to, že to teraz prifúknem alebo odfúknem. Proste je to tým, že ten tlmič je z tých lacnejších a pravdepodobne, ak by som tu dal kvalitnejší tlmič od RockShoxu alebo od Foxu, tak ten zážitok z jazdy bude diametrálne odlišný. Na to mohol trošičku výrobca popracovať a bicykel by možno, že mohol byť o 100 drahší a mohli tam dať nejaký lepší ten tlmič. Posledná nedôvod tohto bicykla pre mňa osobne je chýbajúci výrobný štítok, ale výrobca mi prisľúbil, že nasledujúca várka E29 už bude mať výrobný štítok, takže bude jednoduchšie poistiť toto zariadenie, ak je to vo vašej krajine potrebné. Zásadná dôležitá otázka. Pre koho môže byť E29 určená? Nuž, myslím si, že toto je veľmi dobrý trailový bicykel pre začiatočníkov, ktorí samozrejme nechcú minúť 2, 3, 4 tisíc eur a možno, že aj viac. E29 má solidné pruženie, máme tu motor, ktorý vás dostane aj do kopcov. Ak ste ťažký jazdec ako ja, mali by ste zvážiť jeho používanie v takých tých strmších kopcoch, lebo určite sa nadriete. Ľahšie postavy si myslím, že s tým nebudú mať problém vďaka širokému rozsahu na dvojprevodníku a na zadnej kazete. Je to e-bike, ktorý môžete používať legálne, ak si necháte zapnutú rýchlosť iba do 25 km za hodinu a dáte si preč plyn. A navyše Duos je jeden asi z 2 výrobcov, ktoré testujem, kde ešte stále dávajú plyn cez Joulette konektor, ktorý sa tuto dá jednoducho odpojiť a nasadíte si naspäť pôvodný grip, ktorý máte v balení a vtedy máte úplne legálny bicykel. S E29 si užijete naozaj kopec zábavy a to bez ohľadu na to, akým terénom budete jazdiť. Pri odblokovanej rýchlosti 40 km za hodinu môžete robiť prakticky čokoľvek. V tom lese si zažijete kopec adrenalínu, kopec zábavy a myslím si, že pre začiatočných trailistov sa toto môže úplne hodiť. Ak si myslíte, že vaša kondička nie je dostatočná na to, aby ste zvládli bežný analogový trailový bicykel, tak práve niečo takéto môže na začiatok stačiť. A rozhodnete sa, či vás toto baví a kúpite si niečo drahšie, alebo to posuniete niekde ďalej s tým, že dobre, toto ma asi nebude baviť, ale neminiete na to strašne veľa peňazí. Nuže, to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Duos E29. Je to svetová novinka a verím, že sa vám tento e-bike páčil. Jeho cenovka je naozaj zaujímavá najmä pre tých, ktorí zvažujú trailový bicykel. Povedzte mi v komentároch, čo si myslíte o tejto novinke. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mi dáte like na toto video a moju tvorbu podporíte odberom tohto mojho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.